Hore ruky dolu, gace. Hore ruky dolu, gace. Hore ruky dolu, gace. Pozrieme sa, čo tam máte. Keď pôjdete najbližšie na latrínu, pozrite sa medzi nohy, čo tam je dolu. Ak máte niečo iné ako úti, vagínu, tak odteraz máte na Slovensku smolu. Ak tam máte oba orgány, je to OK. V tom prípade ste muž, aj žena naraz. Hlavne, že nie ste žiadny trans gay, inak by sme sa vás zbavili zaraz. Ak tam nie je nič, je to tiež bez rizika. Ste len taká obyčajná bezpohlavná nula. Nájdete si ľahko uplatnenie v odbore politika. Či mladý níman, či stará škatula. Netušili ste v najhoršej predstave, že raz to tu bude v takom zlom stave. Čo tak zobrazí to na slovenskej zástave, že máme zakotvené dve pohlavia v ústave. Tí, čo hlasovali za, zavrite v ústave. Vystavte ich na parazitov výstave. Hlavne im už zalepte ústa, veď nedá sa to počúvať v celej zostave. Nech si zakotvia vo svojom homofóbnom prístave, ale prosím inde ako v slečnej sústave. A čo na to náš pán prezident, keď sa s priateľom po nákupoch náhli? Veď možno nie je ďaleko ten moment, keď by aj na jeho práva siahli. Zatiaľ je zakázané iba tretie pohlavie, neskôr možno zakážu byť gay. Potom ťa sestra niekde ukrie, veď ona vie, a takým ešte môžeš, ešte sa smej. Aha. Netreba mu radiť, akú hru má hrať, on nie je žiaden politický zelenáč. A tak si musí do huby srať a tváriť sa jak najväčší heteráč. Netučili ste v najhoršej predstave, že raz to tu bude v takom zlom stave. Čo tak zobrazí to na slovenskej zástave, že máme zakotvené dve pohlavia v ústave. Tí, čo hlasovali za, zavrite v ústave. Vystavte ich na parazitov výstave. Hlavne im už zalepte ústa, veď nedá sa to počúvať v celej zostave. Nech si zakotvia vo svojom homofóbnom prístave, ale prosím inde ako v slečnej sústave. 8-8 nestačí, ale všetko šlo aj tak hladko. Ešte, že sa Führer spolahnúť smie na dvoch na písmeno K, čo bežne hladko obratko štrikujú tu s postojmi a netrápi ich svedomie. A tak si dvaja povedali, na nás ste krátky. Zatrieť ze strieborných sväté písmo im bolo príkladom. A keby im zle bolo, tak len prehltnú svoje zvratky. Príbeh biblických rozmerov a Judáš hrdina v ňom. Alebo skôr telenovely vysielanie. Nepriatelia, čo si nevedeli prísť na meno, ale potom osvietenie, odpustenie, zmierenie, pokánie. A my sme podľa nich tí, čo žerú seno. Netušili ste v najhoršej predstave, že raz to tu bude v takom zlom stave. Čo tak zobrazí to na slovenskej zástave, že máme zakotvené dve pohlavia v ústave. Tí, čo hlasovali za, zavrite v ústave. Vystavte ich na parazitov výstave. Hlavne im už zalepte ústa, veď nedá sa to počúvať v celej zostave. Nech si zakotvia vo svojom homofóbnom prístave, ale prosím inde ako v slečnej sústave. Taká je naša opozícia, že áno, aj s hnutím koalícii dodám hlasy. A tiež s bývalým Olano, ktoré je opakom toho, čo hlási. Ficiak sa môže radovať, že zabil 3 muči jednou ranou. Skúšali sme tu nahlas heslá skandovať, ale teraz už musia ísť žarty stranou.